Zatiaľ mám scéna stavia vytvoriť takto, že to samé mení pary. Alebo dokumenta si idem nastaviť. Takže by mi to plynulo menu. Ako? Klarice, že by to plynulo menu. To je chyba vo vodačky, to už... Je to dosť skoro. Ale to są szkolne stoi, to zagracie. Następna rzut. No. A na Każdy jednej ide taká technika To postať čo niečo? Jediná výhoda je, že viete napojiť koľko. Neobmedzený počet tých riadiacich jednotkov. Celý byt je Čo? Neviem, čo sa robí. Postlačenie, čo nevymažeš to, neboj sa. Bigové osvetlenie ako také vštívo. Či sa rieši? Hej, či to nebude. No jasné, ako... Zlatovku. Bratislava je veľa takých bytov, že sú všetko LGBčné. Ľuďom sa to páči, aj keď počasie vlastne si to nechávajú na jednu farbu. Lebo je to dosť ruší. A tak to na človeka.